A ja si pamätám, raz som si zlomila prst pri baskete v škole. A to ma tak napuchlo fajnovo. A moja mama povedala, že no radšej ideme do nemocnice, uvidíme, čo sa stane. A môj otec povedal, že it's okay. A moja mama, že no, it's not okay. A že no, I don't know, it really hurts, what should we do? A nakoniec sme išli do nemocnice. A si pamätám, keď sme sedeli v aute, môj otec bol také, že it's not broken. A ja tam sedím vzadu, že I don't know, baba, it really hurts. I don't know, it's swollen, it hurts like shit. A moja mama bol také, že Nasi, shut the fuck up. It's broken. A potom, keď sme boli v nemocnici, prišla doktorka a povedala, že no, je to zlomené, it's broken. A teraz príde kultúrna vložka, tak to vám poviem. Tu na Slovensku, keď slovenská žena má pravdu, tak sa usmeje a povie, že mala som pravdu. Ale iránska žena si spraví mala som pravdu festival. Ktorá trvá celý víkend. Takže proste, a je na ňom celá rodina a vašich známych, takže také, ona mala pravdu. Ona mala pravdu. A ja si pamätám, keďže prišla doktorka, že je to zlomené, your daughter's finger is broken. Ona takto stala. Moja mama, že it's broken, it's broken, it's broken, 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 it's broken, it's broken. Nasi, Nasi, show your father which finger is broken. Thank you.